Dobré ránko, vítam vás všetky na pravidelnej štvrtkovej káve o 9. Naším dnešným hosťom je pani docentka Andrea Ševčovičová, genetička z Prírodovedeckej fakulty, konkrétne z katedry genetiky. Jej výskum je zameraný na genetickú toxikológiu, najmä teda na jej efekty v medicíne. Študuje bioaktívne látky, ktoré by mohli nájsť potenciálne uplatnenie. Je garantkou edukačného programu Genetika na kolesách, ktorý je vlastne zameraný na stredoškolákov, ktorým chce odhaliť tajné genetiky. Takže vítam vás, pani docentka. Dobrý deň prajem všetkým. Dobré ráno. Ako sa vám stávalo? Veľmi dobre, krásne svieti vonku slnko, takže dneska vyzerá, že bude celkom pekný deň. Kávu už máte za sebou? Kavičku mám aj so sebou, pretože ja bez kavy nemôžem byť, takže... Napodobne, napodobne. Tak ja už som tu tak na úvod začala, že teda ste garantkou projektu Genetika na kolesách. Tak mohli by sme začať priamo tým, čo je to za projekt? Áno, je to projekt, ktorý vznikol na katedre genetiky. A týmto projektom sme chceli priblížiť stredoškolským študentom experimentálnu prácu, pretože genetika je experimentálna veda, aby si mali možnosť vyskúšať teda ten zážitok z práce vo vedeckom laboratóriu. Ďakujem. A kedy tento projekt vznikol? Tak tento projekt vznikol pred 6 rokmi, ale nebola to novinka úplná, pretože my sme už aj v minulosti realizovali rôzne projekty, ktoré boli orientované práve na stredoškolských študentov. Robili sme to tak, teda takým zakladateľom alebo iniciátorom takýchto našich aktivít bol profesor Tomáška, ktorý je aktuálne aj vedúci katedry genetiky. A robili sme to tak, že sme študentov, talentovaných študentov pozývali k nám na katedru a mali možnosť stráviť nejaký čas v laboratóriách u nás na katedre. No lenže toto malo svoje limitácie a to je v tom, že ten počet študentov, ktorých sme mohli prijať, bol veľmi obmedzený. A preto som rozmýšľala, ako by sa to dalo vyriešiť, aby sme sa oslovili alebo dostali k viacerým študentom. No a tá situácia, ktorá bola, že vlastne prístroje, ktoré sa dajú použiť na realizáciu jednoduchých experimentov, sa už dajú ľahko zbaliť do kufra auta, tak nám umožnila spraviť práve takéto projekt Genetika na kolesách. Na kolesách preto, pretože naozaj zbalíme laboratórium do auta a vyberieme sa na stredné školy za študentami. Mne sa veľmi páči vaše logo. Teraz ho aj vidíme na obrazovke, že naozaj to pôsobí jak také autíčko, ale veľmi geneticky. Hej. Takže logo ste naozaj trafili. Autorom loga je šikovná dcéra jednej našej kolegyne a naozaj ja si myslím, že úplne vystihuje presne ten cieľ toho laboratória. Diváci môžu vidieť aj webovú stránku, čiže ak sa chcú dozvedieť viac informácií, pokojne si môžu kliknúť na tento web. A zrejme vám zamiešala karty aj korona, alebo teda súčasná situácia, už ste viac nemohli chodiť na stredné školy, pretože jednak v nich nikto nebol a jednak zákaz cestovania medzi krajmi. A tak ako ste toto vyriešili? Ja viem, že vy máte zaujímavé online prednášky. Áno, tak v prvom rade, teda pôvodne sme chodievali za študentami na školy, a zbalili sme laboratórium a uskutočnili sme tam experiment, popri tom nejakú zaujímavú prednášku, diskusiu. A keďže už toto sa ďalej nedalo robiť, pretože mali sme pripravené, už sme mali aj vybrané školy, na ktoré pôjdeme, ale situácia teda nám uväznila u nás na fakulte, tak sme sa rozhodli, už nám chýbal kontakt so študentami, lebo naozaj tá práca s nimi je veľmi inšpirujúca a motivujúca, tak sme sa rozhodli, že skúsime sa k študentom dostať aspoň virtuálne a pripravili sme sériu prednášok, kde sme vybrali témy, jednak témy, ktoré sú aktuálne diskutované v spoločnosti, ako je to napríklad geneticky modifikované organizmy, alebo forenzná uplatnenie genetiky v rôznych iných disciplínach, napríklad forenzná genetika a rôzne iné zaujímavé témy. A pripravili sme takú prednáškovú sériu, ktorú realizujeme každý týždeň. Máme prednášky, vždy každá prednáška je v dvoch termínoch, aby
čo najviac študentov malo možnosť si tú prednášku pozrieť. A celkom sa nám to osvedčilo a sme radi, že je aj záujem o tieto prednášky. My môžeme teraz vidieť aj nejaké fotografie z vašich ciest. Áno. No a tie návštevy na stredných školách sú veľmi inšpirujúce aj pre nás, pretože študenti sú veľmi motivovaní a tešia sa z tej experimentálnej práce, takže je to naozaj vždy, je to vlastne taký celodenný projekt. My s tými študentami strávime celé dopoludnie realizáciou toho experimentu, ale naplňa to aj nás a myslím si, že aj tí študenti, tie odozvy, ktoré máme, sú veľmi pozitívne. Máte aj nejaký taký zážitok, na ktorý si spomínate? Zážitkov by bolo veľmi veľa. Teraz si konkrétne na nejaký, možno, že jeden konkrétny nespomeniem, ale pre nás je veľkým zážitkom už to, ako sa študenti prihlasujú na túto našu iniciatívu. Vlastne, keď sme začali realizovať tento projekt, tak ja som si uvedomovala, že ak by sme poskytli tú možnosť prihlásiť sa školám, tak učitelia určite budú radi takúto aktivitu realizovať u nich na škole, že sa prihlásia. Ale ja som trošku chcela, aby aj študenti prejavili záujem, aby sme videli, že naozaj tí študenti chcú, aby sme prišli. Tak som si vymyslela, že študenti pripravia takú videopozvánku, ktorou nás pozvú. No, samozrejme, v mojom okolí boli aj skeptici, ktorí hovorili, ty od niečo chceš, aby študenti robili navyše. Ja som povedala, že skúsme im dôverovať, skúsme to a uvidíme, čo sa stane. No, hneď prvý ročník, keď sme vyhlásili túto výzvu, tak sa nám prihlásili, dostali sme takmer 30 videí, jedno lepšie ako druhé. Tuto máme asi jedno aj pripravené, tak možno, že by sme si ho mohli najprv pustiť a ja potom poviem k tomu ešte aj trošku viac. Nikto však neprišiel na definitívnu odpoveď. Čo bolo skôr? Sliepka alebo vajce? Dnes je môj deň. Dnes to dokážem. Dnes sa svet dozvie odpoveď na jednu z najzáľudnejších otázok genetiky. Nie. To nemôže byť pravda. Venoval som 40 rokov štúdia a výskumu veci, na ktorú odpoveď neexistuje. Nie. Všetko by bolo iné, keby našu školu v mojich študijných rokoch v roku 2016 navštívila genetika na kolesách. Takže už chápem, keď ste hovorili, že každé toto video je naozaj zážitkom. Vidím, že študenti stredných škôl sú kreatívni. Veľmi kreatívni. Ak môžem, ja vám do toho... Ja vám do toho hneď skočím, pretože tie videá naozaj, to boli buď príbehy genetické, boli to naspievané pesničky s genetikou. Možno ak diváci si chcú pozrieť viacero takýchto vlastne videopozvánok, tak niektoré sú aj na našej stránke, ich môžete nájsť. A naozaj niektoré, tá väčšina z nich stoja za to. No a možno, že jedna z tých prvých videopozvánok, alebo teda úplne prvá videopozvánka, ktorú sme dostali, nás aj inšpirovala potom k príprave praktického cvičenia, s ktorým sme na tú školu išli. A to bola videopozvánka, ktorú sme dostali z gymnázia v Komárne, Ľudovita Jaroslava Šuleka v Komárne. A bola to videopozvánka, v ktorej študenti vlastne zabili pani profesorku biológie. Ona teda hrala v tom videoklipe alebo v tej videopozvánke s nimi. A oni nás zavolali, aby sme vyšetrili tento prípad. No a nás to iniciovalo práve k tomu, že sme pripravili praktické cvičenie, v ktorom vlastne úlohou študentov bolo
zahrať sa na forenzných genetikov a identifikovať vzorku DNA z miesta činu, ktorému z piatich podozrivých patrí. Takže vlastne prišli sme ako forenzný tím na gymnázium a spolu so študentami sa nám podarilo odhaliť aj páchateľa. A ako plánujete rozvíjať túto aktivitu do budúcna? Teda okrem tých online prednášok, ktoré už teraz bežia a ktoré budú aj zverejnené zo záznamu, na čo sa ja osobne veľmi teším, tak aké sú ešte ďalšie plány? Áno, my máme tých plánov veľmi veľa. Tento náš projekt, teda pôvodne to začalo ako projekt, že sme na to mali financovanie z grantovej agentúry KEGA. Aktuálne to nevolám úplne projekt, je to skôr naša iniciatíva, pretože aktuálne financovanie realizujeme prostredníctvom 2% z daní. Stále hľadáme sponzorov, ktorí by nám vedeli nejaké aktivity zasponzorovať. Napríklad niektoré firmy nám poskytli laboratórny materiál. Ale keďže tá práca nás naplňala a videli sme aj to, že vlastne má zmysel, tá odozva od študentov aj od učiteľov bola veľmi pozitívna, tak sme sa rozhodli v práci pokračovať. Aktuálne teda prebieha táto prednášková séria. Plánujeme aj také jednorazové aktivity. Na jednu z nich vlastne by som chcela aj upozorniť študentov a verejnosť, ktorá sa bude konať na budúci týždeň v pondelok. Bude to DNA deň. Je to akcia, ktorú sme organizovali v spolupráci s Inštitútom molekulárnej biomedicíny z Lekárskej fakulty. Organizovali sme to u nás na fakulte. Tento rok opäť situácia to neumožnila. Budeme to robiť v online podobe. Ale vďaka tomu sa nám podarilo získať celkom zaujímavého prezentujúceho, a to je doktor Martinello z Yale University, takže, ktorý bude mať veľmi zaujímavú prednášku, takže všetkých srdečne pozývam na pondelok. No a súčasťou toho DNA dňa je aj príprava videí, ktoré sme pripravili aj my. My sme práve v týchto dňoch spustili aj náš YouTube kanál, takže na ňom si môžete pozrieť, môžu záujemci pozrieť video, ktoré sme pripravili aj pre širokú verejnosť a je tam prístupné aj video práve z našej prvej návštevy na gymnáziu Ľudovita Jaroslava Šuleka v Komárne. Takže to je možno. No a z tých ďalších aktivít my sa do budúcna možno chceme viac orientovať, teda chceme orientovať nielen na samotných stredoškolských študentov, ale aj na učiteľov. Už teraz sme robili workshopy pre učiteľov, kde sme hovorili o aktuálnych otázkach v genetike. Hovorili sme ich, rozprávali sme sa o miskoncepciách, to znamená o tom, o chybných chápaniach niektorých genetických pojmov, čo potom vedie k tomu, že študenti genetike nerozumejú. A vlastne, takže pripravili sme teraz projekt, ktorý bude orientovaný možno na tých učiteľov stredoškolských a takisto aj na prípravu nových učiteľov, ktorí budú učiť biológiu. Vy v rámci aj tých vašich teda online prednášok, aj celkovo sa venujete aj mutáciám a epigenetike. Tak my by sme to tak akože zneužili, kým vás tu máme a mohli by sme si teda niečo povedať aj o tejto téme, pretože mutácie a zmeny DNA môžu pre nás, obyčajných smrteľníkov, ktorí sme neštudovali na prívke ani medicínu, znieť dosť desivo. A o to desivejšia môže byť ešte aj informácia, že v ľudskej bunke vznikne každý deň až vyše 10 tisíc poškodení DNA, čo už teraz, ja už som teraz zdesená, hej. Ale nie všetky tie zmeny sú zlé, že vraj, som sa dozvedela. Takže vy by ste nám to mohli trošku objasniť a možno aj tak na úvod povedať, že ako DNA vlastne funguje. Áno, tak DNA je veľmi zaujímavá molekula, o nej by sme sa vedeli rozprávať dlhé hodiny. Vlastne možno, že zaujímavosťou alebo určite aj známym faktom aj pre širokú verejnosť je, že vlastne zakladateľ genetiky Johann Gregor Mendel o existencii DNA nemal žiadnu predstavu. On vedel o tom, že organizmy si prenášajú z jednej generácie do druhej dedičné faktory, ale to, aká je hmotná podstata tých dedičných faktorov, nevedel. A trvalo to odvtedy celkom dlhý čas, kým sa podarilo zistiť,
že genetická informácia väčšiny organizmov je uložená práve v molekule DNA. Mnohí vedci si mysleli najskôr, že to bude v proteínoch, pretože prvá vlastne taký náznak, kde by mohla byť genetická informácia uložená, prišla s výskumami dvoch pánov, ktorí sa volali Sutton a Boveri a ktorí postulovali chromozomovú teóriu dedičnosti a ktorí sledovali, že vlastne chromozómy v jadre pri delení sa správajú podobne ako Mendelove dedičné faktory. To znamená, že sa delia do dcérskych buniek a že teda genetická informácia bude nejakým spôsobom spojená práve s týmito chromozómami. Chromozómy sú útvary, ktoré sú zložené z DNA a proteínov, takže tá možnosť, ktorá z týchto dvoch biomolekúl by mohla byť nositeľkou genetickej informácie, možnosti boli dve. DNA sa vedcom zdala celkom nudná na to, aby bola nositeľom genetickej informácie, pretože tých základných stavebných kameňov DNA sú len 4, sú to 4 nukleotidy, kdežto na stavbe proteínov sa podieľa viacero aminokyselín, takže tá variabilita v rámci proteínov je o mnoho vyššia. Samozrejme, pribúdali ďalšie experimenty, ktoré jednoznačne ukázali, že nositeľom genetickej informácie je práve molekula DNA. No a veľký milník zohralo práve objavenie štruktúry tejto molekuly. Pretože mnohí vedci, medzi nimi aj nositelia Nobelovej ceny, za iné objavy predpokladali, že nositeľ genetickej informácie, tá molekula musí byť naozaj stabilná, pretože jej úlohou je nielen kodovať vlastne program pre vývin daného organizmu, ale nepoškodená sa prenášať aj do ďalších generácií. No a objav, ktorý uskutočnili Watson a Crick a za čo dostali aj Nobelovú cenu v polovici minulého storočia, tak priniesol zistenie, také šokujúce alebo prekvapivé zistenie, že tá DNA vôbec nie je taká stabilná, ako by sa predpokladalo, ale že to je veľmi dynamická molekula, ktorá podlieha zmenám. Tie zmeny pramenia aj z jej chemickej štruktúry, ale pramenia aj z toho, v akom prostredí sa nachádza. Že to prostredie môže tú molekulu atakovať a môže ju poškodzovať. Takže dochádza k vzniku poškodení, tak ako ste povedali, v jednej ľudskej bunke tých poškodení denne vzniknú naozaj tisíce a je to viac ako 10 tisíc, niekedy niektorí predpokladajú, že až 20 tisíc, čo je teda ohromné číslo a mnohí ľudia sú vystrašení. Ja ich zase vždy ukludňujem, že keď sa pozrú okolo seba, tak väčšina ľudí okolo sú zdraví ľudia, ktorí toto množstvo poškodení ich organizmy, ich bunky dokážu zvládať. Je to kvôli tomu, že to poškodenie tu bolo prítomné už od prvopočiatkov vzniku života a vlastne tie organizmy sa museli prispôsobiť, keby sa neprispôsobili, tak by ich to zabilo. No a teda to poškodenie, a keď vznikne v DNA, tak môže mať dva dôsledky. Jednak môže brániť tomu, aby sa bunka mohla ďalej deliť, alebo môže viesť k mutácii. Preto to poškodenie je niečo negatívne, čo bunka musí mať možnosť odstrániť. Robí to viacerými mechanizmami, dokonca ak jeden dobre nefunguje, tak vie to ešte nahradiť nejaký iný. Ešte by som vrátila na ten slide predtým, ak je možnosť. No tie mechanizmy, ktoré vlastne tá bunka realizuje, ktoré používa, máme tu na tomto slajde. Ak je to poškodenie veľmi veľké, ak tá bunka nemá šancu ho opraviť, tak volí programovanú bunkovú smrť apoptózu. To je vlastne proces, pri ktorým dochádza napríklad k odstraňovaniu aj nádorových buniek z tela. Takže to je jedna možnosť. To je v prípade, že to poškodenie je nezlučiteľné so životom. Ak ho bunka dokáže opraviť, tak ona zastaví bunkový cyklus. To zastavenie delenia, teda poskytne bunke čas na opravu poškodenia a bunka sa vráti, obnoví ten pôvodný stav a funguje opäť ako má. Samozrejme, v priebehu toho, ako organizmus stárne, dochádza k tomu, že tie mechanizmy už nefungujú úplne presne a potom to vedie k tomu, že vo vyššom veku sa môžu prejaviť nejaké závažnejšie ochorenia, typu nádorové ochorenie alebo nejaké neurodegeneratívne ochorenia, ktoré môžu mať súvisť práve s tým, že tieto mechanizmy nefungujú správne. Tak
Teraz, keď už zhruba vieme, ako DNA funguje, tak vieme, že samozrejme, že DNA sa nachádza v jadre bunky a je pekné vidieť, že takto spolupracujú, že tá bunka si takto pekne chráni, opravuje to DNA a niekedy teda kvôli jeho poškodeniu musí dokonca spáchať samovraždu, keď to mám takto ľudovo povedať. A tieto poškodenia, o ktorých sme teraz hovorili, tak to sú tie mutácie? Poškodenie DNA ešte nie je mutácia. Poškodenie DNA je predmutačné poškodenie, ktoré, keď bunka neopraví, môže viesť k tomu, že vznikne mutácia, ktorá môže znamenať to, že fungovanie nejakého génu sa zmení. Ale tiež je to také, že treba si povedať to, že tie mutácie nie všetky sa musia prejaviť na vonok, pretože genetický kód je degenerovaný, to znamená, že vlastne ten genetický kód môže, tá zmena nemusí znamenať zmenu potom aminokyseliny v proteíne. Takisto veľa zmien alebo veľa mutácií dochádza v oblastiach, ktoré sú tzv. Nekodujúce. A takúto mutáciu my odhaliť nevieme. Vieme ju odhaliť len tak, že by sme osekvenovali príslušný úsek a videli by sme, že tam došlo k nejakej mutácii. Takže aj keď vznikne mutácia, ešte to nemusí mať nevyhnutne nejaký negatívny účinok. Dokonca v takých raritných prípadoch sa môže stať, že nejaká mutácia môže znamenať pre organizmus aj nejakú selekčnú výhodu a umožní mu fungovať v nejakom prostredí a teda je tá mutácia pozitívna. Samozrejme, u ľudí sa veľa mutácií spája s nejakými ochoreniami, ktoré nejakým spôsobom možno obmedzujú život toho nositeľa tejto mutácie. Sú to mutácie napríklad aj v tých systémoch, ktoré opravujú DNA poškodenia. Napríklad takým príkladom je ochorenie, ktoré sa volá xeroderma pigmentosum. To je ochorenie, pri ktorom nositeľia tohto ochorenia nie sú schopní opravovať poškodenia spôsobené UV žiarením, takže oni nemôžu vychádzať na denné svetlo. Takých jedincov na svete nie je veľa, ale existujú. A napríklad prednedávnom bol taký medializovaný jeden prípad z Ameriky, kedy takému takto postihnutému chlapcovi poskytla špeciálne oblečenie, skafander NASA, pretože títo jedinci musia mať špeciálne oblečenie, ktoré ich chráni pred vlastne vplyvom toho ultrafialového žiarenia. Ak by boli vystavení slnečnému žiareniu, tak by mohli, je to spojené so zvýšenou incidenciou rakoviny kože a rôznymi inými poškodeniami. A tieto mutácie sú dedičné? Mutácie, ak vzniknú v zárodočných bunkách, tak sú dedičné. Takým príkladom mutácie, ktorá vznikla v zárodočnej bunke a prenášala sa do ďalších generácií, je mutácia, ktorá v anglickej kráľovskej rodine viedla k výskytu hemofílie. Predpokladá sa, že táto mutácia vznikla u kráľovnej Viktórie a od nej sa potom preniesla na viacerých potomkov tohto rodu. Takže to je taká mutácia, ktorá sa preniesla aj do ďalšej generácie, pretože vznikla v pohlavných bunkách. Ak tie mutácie vzniknú v bunkách tela, tak vlastne sa prejavia len v tom tele, ale neprenášajú sa do ďalších generácií. Ale áno, môžu sa mutácie dediť, sú to dedičné zmeny. A máme aj nejaký príklad pozitívnej mutácie? Príklad pozitívnej mutácie, no tak to je dobrá otázka. Určite ich je veľmi veľa, možno, že by som neuviedla príklad u ľudí, ale veľmi veľa príkladov máme z rastlinnej ríše, ktoré vlastne vieme využívať. Sú to nejaké napríklad veľmi zaujímavou a využívanou mutáciou je mutácia, ktorá viedla k vzniku odrody Delicius. Red Delicius u jablk a je to mutácia, ktorá sa dodnes pestuje a používa, využíva pre jej chuťové vlastnosti, že je veľmi tie vlastne jablka majú veľmi dobrú chuť, takže to je taká pozitívna mutácia možno, alebo nejaká mutácia, ktorá umožňuje nejakým organizmom syntetizovať nejakú látku, ktorú vieme potom využiť. Príkladom tých pozitívnych mutácií asi by sa dalo nájsť veľa. A
Väčšina z nás, keď sa povie mutácia, tak si spomenú z detstva na rozprávku X-meni, ktorí teda boli mutanti s nejakými schopnosťami. Toto je asi úplne science fiction, hej, že tam sa s mutáciami nedostaneme. Ja by som možno nebola taká skeptická. Tými mutáciami my dneska vieme naozaj cieľene realizovať mutácie a sledovať, ale vždy si treba uvedomiť, že tá mutácia je súčasťou nejakého pozadia genového v tej danej bunke a nedá sa predpokladať vplyv tej mutácie na ten daný organizmus, takže nie je to úplne také jednoduché, ale ja možno mám taký veselý prípad, keď som začala študovať na vlastne vysokej škole a pýtal sa ma môj spolužiak z gymnázia, že akú robím diplomovú prácu a ja som mala práve diplomovú prácu, ktorá bola štúdium mutantov v poškodeniach opravných mechanizmov chlamydomona z Reinhardy. On vlastne z toho všetkého rozumel len to, že on sa na mňa pozrel a povedal, jej, ty robíš s korytnačkami, pretože tiež to bolo spojené s rozprávkou o ninja korytnačkách. Takže áno, mutácie sú spojené aj s takýmito príbehmi. A možno by som dala upútavku na prednášku, ktorú budeme mať na konci prednáškovej série. A je to, bude to o 3 týždne. Bude to prednáška, ktorá sa bude týkať, ktorá sa volá genetika v popkultúre a možno, že s takýmito vecami sa tam aj stretneme. Bude to veľmi zaujímavá prednáška, robí ju šikovný mladý kolega, doktor Červenák, takže všetkých srdečne pozývam. Ďakujeme. Ja chcem iba pripomenúť divákom, že majú možnosť sa pýtať otázky. Pokojne nám môžu napísať na Facebooku do komentára, či už majú otázku o DNA, o mutáciách, alebo o epigenetike, ktorej sa ideme venovať teraz. Takže my vieme, že DNA má vlastne v sebe nesie nejaké zakodované prvky, alebo gény teda. A už ste aj spomínali, že niektoré gény sú vypnuté a niektoré gény sú zapnuté. Ako toto funguje? Prečo sú vypnuté? Prečo sú zapnuté? Ako sa dajú zapnúť? Prečo sa vypínajú? Veľa otázok to vyvoláva. Veľmi veľa otázok. Epigenetika je celkovo považovaná za relatívne nový vedný odbor, ktorý vlastne hovorí o tom, že ako vieme cieľene ovplyvňovať aktivitu niektorých génov. Ja vždy študentom aj verejnosti hovorím, že epigenetika nie je úplne taký nový odbor a vlastne tie prvé objavy v rámci epigenetiky sú spojené s objavmi jedného vývinového biológa, ktorý ich realizoval už teda v druhej polovici minulého storočia. A on si vlastne všimol, že keď si zoberieme príklad ľudského organizmu, tak ľudský organizmus sa vyvíja z jedného oplodneného vajíčka, to znamená z jednej diploidnej bunky a vlastne tá bunka sa začne deliť, dochádza k tomu, že jednotlivé bunky sa v rámci toho plodu, v rámci embria začínajú špecializovať a keď sa narodí jedinec, tak ten jedinec je zložený z rôznych typov buniek, ktoré sa líšia nielen na prvý pohľad, že keby sme si spravili mikroskopický preparát, tak tie morfologicky sa tie bunky medzi sebou líšia, ale líšia sa aj tým, ako aktivitu vykonávajú. No a on vtedy povedal, že vlastne ten osud tej bunky závisí práve od toho, kde sa v prostredí toho embria nachádza a podľa toho, aké signály sa nachádzajú v okolí tej bunky, sa z tej bunky vyvinie nervová bunka, pečeňová bunka, svalová bunka. No a my už dnes vieme, že práve tie rozdiely medzi tými bunkami sú spôsobené tým, že v tých bunkách sú zapnuté iné sady génov. V každej tej bunke je zapnutá tá sada génov, ktorá je zodpovedná za to, že tá bunka bude vykonávať tú svoju funkciu. To znamená napríklad v pečeňovej bunke sú zapnuté gény, ktoré vedú k syntéze pečeňových enzymov, ktoré sa podieľajú na metabolizme v pečení. Ale tieto enzymy nie sú potrebné v svalovej bunke, takže svalová bunka má zapnuté úplne iné gény, ktoré vlastne zase zodpovedajú za funkciu tej svalovej bunky. Nie je to tak, teda, že, ale nie je to úplne tak, že sa tie bunky líšia vo všetkých génoch, v aktivite všetkých génov. Existujú gény, ktoré sa označujú ako tzv. Housekeeping gény alebo gény udržiavajúce domácnosť.
A to sú gény, ktoré sú zapnuté v každej bunke. Tie potrebuje každá bunka na to, aby mohla fungovať. A plus sú to potom takéto gény, ktoré sú gény, ktoré vedú k tomu, že tá bunka sa špecializuje. Takže to je taký starší pohľad na epigenetiku, že vlastne prostredie v danom organizme spôsobuje to, ako tá bunka sa bude ďalej vyvíjať a ako sa bude diferencovať. No lenže potom, keď vedci začali prichádzať na podstatu týchto epigenetických procesov, tak zistili, že nielen vnútorné prostredie v organizme môže takto, tak niektoré gény, aktivitu niektorých génov ovplyvniť, ale aj vonkajšie. Takým tým bežným príkladom, ktorý ja často používam na mojich prednáškach, lebo je veľmi známy, je vývin včelej kráľovnej a robotnice u včiel, kde materská kašička dokáže preprogramovať vývin z robotnice na včeliu kráľovnú. No a tých možností ovplyvnenia takýchto génov je veľa aj u ľudí. U ľudí veľmi dobrým príkladom na štúdium epigenetických procesov sú jednovaječné dvojčatá, ktoré sú vlastne klony. Jednovaječné dvojčatá sú geneticky identické, oni nesú tú istú genetickú informáciu a naozaj pri narodení sa na seba aj veľmi podobajú, takže majú ich problém možno od seba odlíšiť aj rodičia. Ale s postupom času a hlavne v dospelosti, keď už nežijú v rovnakom prostredí, tak tie rozdiely medzi dvojčatami začínajú byť viditeľnejšie a dokonca dochádza k tomu, že jedno ochorie na nejaké závažné ochorenie, druhé nie. Takže tam je vlastne už potom vidieť ten vplyv prostredia a že vlastne ten genotyp odpovedá na podmienky prostredia a môže odpovedať práve takouto epigenetickou reguláciou, epigenetickým zapnutím alebo vypnutím génu. To znamená, že pri epigenetike nevznikne v géne mutácia. Ten gén je prítomný v genóme, ale nie je zapnutý. Neprepisuje sa, nerealizuje sa, nevzniká na základe sekvencie toho génu výsledný proteín. Ešte by sme si mohli povedať, že aký je rozdiel vlastne medzi epigenetikou a štandardnou genetikou? Tak epigenetika, tá predpona epi, znamená, že je to niečo nad genetikou. A je to preto, že vlastne klasická genetika a vlastne aj ten výskum, ktorý sme realizovali my, ktorý som ja realizovala v rámci môjho diplomového projektu aj v rámci mojej PhD práce, to bolo štúdium zmien genetických na úrovni DNA. To bolo štúdium mutácií, štúdium DNA poškodení, ako sa bunka s nimi vie vysporiadať. Epigenetika je štúdium zmien, ktoré nevznikajú na úrovni štruktúry DNA, to znamená poradia tých stavebných kameňov DNA, ale vznikajú na úrovni štruktúry genetickej informácie, to znamená chromozómu. Či nejaká oblasť na chromozóme je prístupná transkripčným faktorom, ktoré potom zabezpečujú to, že ten gén sa prepisuje, alebo je jednoducho zbalená, vypnutá a tá časť sa nerealizuje. Vlastne to zapnutie a vypnutie sa uskutočňuje práve tým, že tie oblasti, ktoré majú byť vypnuté, sú kondenzované, nachádzajú sa v tzv. Heterochromatínovom stave, ako keby sú zbalené v kufri, pripravené na možno budúce použitie, ale aktuálne sa nepoužívajú, takže preto sú zbalené. A keď bunka potrebuje tie dané gény využívať, tak tá oblasť sa rozvoľní. Tie epigenetické mechanizmy umožnia to, že tá oblasť chromatínová, oblasť na chromozóme sa otvorí, gén sa stane viditeľným a bunka môže tento gén realizovať, môže syntetizovať nejaký proteín. Čiže ak tomu úplne správne laicky rozumiem, tak prakticky genetika, tým pádom aj mutácie, prichádzajú ako keby znútra priamo z molekuly DNA alebo vznikajú priamo v tej molekule. A epigenetické zmeny a epigenetika sa zaoberajú všetkým, čo je ako keby o úroveň vyššie nad tou molekulou DNA a tie zmeny prichádzajú ako keby z vonkajšieho okolia tej molekuly. Áno,
Dalo by sa to takto povedať presne, je to o úroveň vyššie, je to na úroveň štruktúry tej genetickej informácie, nie na úrovni sekvencie DNA. Uh-huh. A aký prínos by epigenetika, tak ako ju teraz máme, s tými štúdiami, ktoré teraz máme, mohla mať v medicíne? No, epigenetika, teda štúdium epigenetiky je aktuálne veľmi rozbehnuté a naozaj tie objavy pribúdajú dennodenne. A možno je to práve kvôli tomu, že tieto epigenetické mechanizmy stoja za mnohými ochoreniami. Ako sme už dneska aj spomínali, napríklad také nádorové ochorenia, pri niektorých typoch rakoviny sú známe mutácie, ktoré vedú vlastne k prejavu alebo teda k vzniku tej rakoviny. Napríklad typická mutácia BRCA1, ktorá je spájaná s rakovinou prsníka u žien. Jej nositeľkou je aj Angelina Jolie a ona si vlastne dala vyoperovať prsníky práve kvôli tomu, aby predchádzala tomuto ochoreniu. Takže za niektorými typmi rakoviny stojí konkrétna mutácia v DNA. Ale potom existujú aj nádorové ochorenia, pri ktorých tá mutácia nie je známa. Že vlastne vedci hľadali nejakú mutáciu, ktorá by mohla spôsobiť toto ochorenie a zistili, že tá rakovina, že vlastne ten človek nesie všetky gény také, aké by mal mať, ale niektorý z tých génov sa nerealizuje práve v dôsledku toho, že došlo k jeho vypnutiu, respektíve zapnutiu s takýmto epigenetickým mechanizmom. Takže epigenetika by mohla pomôcť liečiť napríklad nádorové ochorenia, ale epigenetika stojí aj za rozvojom iných ochorení, akými sú napríklad diabetes, alebo neurodegeneratívne ochorenia, depresie, psychické ochorenia, schizofrenie. To všetko môže mať aj epigenetický pôvod. Takže epigenetika by nám mohla pomôcť v budúcnosti s liečbou mnohých závažných ochorení, mohla by zlepšiť kvalitu života ľudí, mohla by možno viesť k tomu, že aj dĺžka života by sa predĺžila. Takže potenciál tu je, ale ešte stále tie mechanizmy epigenetické už poznáme, ale nevieme cieľene ovplyvňovať mnohé, nevieme cieľene zapnúť alebo vypnúť nejaký gén. Takže ešte stále je veľa roboty. A teraz, keď my už máme znalosť o epigenetike a o tom, že aj vonkajšie vplyvy majú nejaký dopad na našu DNA, tak vieme aj my spraviť niečo preto, aby sme zabránili týmto zmenám alebo možno aktivovali nejaké pozitívne zmeny? Áno. Toto je možno rozdiel medzi, vlastne tá súčasná mladá generácia už má k dispozícii tieto informácie a vlastne ten život si môže zariadiť, pretože dneska už je zrejme, že kvalita života, životný štýl, strava, pravidelný pohyb, to všetko sú veci, ktoré môžu ovplyvniť epigenetické regulácie. A teda dneska už naozaj nikto nemôže povedať, bohužiaľ, ja za to nemôžem, ja to mám v génoch, pretože my tie gény vieme cielene ovplyvniť a vieme za mnohé teda dôsledky nášho správania a nášho životného štýlu potom budeme znášať následky. Ten rozdiel medzi súčasnou mladou generáciou a nami je možno v tom, že my sme o týchto dôsledkoch nevedeli až tak, takže my sa o nich dozvedáme teraz, ale nikdy nie je neskoro na nejakú zmenu a na to, aby sme naozaj si zabezpečili, že tá naša staroba bude príjemnejšia, že nebude sprevádzaná rôznymi závažnými ochoreniami. Ešte mám jednu otázku k epigenetike, potom sa už zase opäť na chvíľočku vrátime k mutáciám. A tá otázka znie, že či aj tieto epigenetické zmeny alebo vonkajšie vplyvy, ktoré na nás vplývajú teraz, sa prejavia aj na ďalšej generácii. Čiže veľmi zjednodušene, či sú dedičné. Toto je naozaj dobrá otázka, pretože tiež to patrí k tým objavom, ktoré boli veľmi prekvapivé pre vedcov, pretože vlastne pri týchto epigenetických reguláciách dochádza po oplodnení, po vzniku diploidnej zygoty, dochádza
k ich vymazaniu a opätovnému označeniu tých chromozómov, ale zistilo sa, že naozaj epigenetické zmeny môžu byť dedičné, čo sa teda predpokladalo, že nie sú, ale naozaj sú, prenášajú sa do ďalších generácií. Existuje veľmi veľa príkladov aj u ľudí. Sú to príklady z populácií, ktoré boli vystavené napríklad hladu, keďže strava naozaj ovplyvňuje epigenetické regulácie, tak alebo môže spôsobovať veľmi veľa epigenetických zmien, tak práve populácie ľudí, ktoré boli vystavené hladu počas druhej svetovej vojny, to bola veľmi veľká populácia v Holandsku. A tam sa zistilo, že nielen tí ľudia, ktorí boli vystavení tomu hladu, ale aj ich potomkovia trpia s vyššou frekvenciou ochoreniami typu diabetes mellitus, srdcové, kardiovaskulárne ochorenia a aj psychické ochorenia. Takže naozaj, a teda keď sa potom sledovali naozaj tie epigenetické zmeny, tak boli zistené nejaké epigenetické zmeny, ktoré práve za rozvoj týchto ochorení boli zodpovedné. Takže určite áno, my môžeme svojim správaním ovplyvniť nielen naše organizmy, ale aj organizmy našich potomkov. U žien je to relatívne jednoducho vysvetliteľné aj tým, že vlastne a keď sa narodí dcéra matke, tak tá dcéra, vlastne pohlavné bunky tej dcéry sa vyvíjajú už počas vnútromaternicového vývinu. To znamená, že matka tehotná, ktorá čaká dcéru, tak vplýva nielen na seba a na organizmus svojej dcéry, ale nepriamo vplýva aj na svoje vnúčatá, pretože u toho plodu ženského pohlavia sa už vyvíjajú zárodky pohlavných buniek. Takže a tie epigenetické zmeny môžu vznikať potom vlastne už aj tam a prenášať sa až cez niekoľko generácií. Ďakujem. A môžeme si teraz už dať poslednú otázku, pretože čas sa nám už kráti a blížime sa ku koncu relácie. A tá posledná otázka by bola, že aké majú mutácie vplyv na medicínu alebo aký prospech v medicíne by mohli mať? Áno. No, takže zase treba to brať z viacerých aspektov. Mutácie, ktoré vznikajú u ľudí a vedú k rozvoju nejakých závažných ochorení, tak tie samozrejme majú negatívny vplyv, ale tým, že poznáme tú mutáciu, tak vieme, v niektorých prípadoch vieme to dané ochorenie liečiť. Príkladom je napríklad fenylketonúria. Je to mutácia v géne, ktorá vlastne neumožňuje metabolizovať aminokyselinu fenylalanín. A táto mutácia bola pomerne častá, alebo je pomerne častá v našej populácii, preto sa robí aj novorodenecký screening. A ak vieme takúto mutáciu identifikovať, tak potom, ak ten nositeľ tej mutácie má špeciálnu diétu, ktorá neobsahuje túto aminokyselinu, tak v zásade nemá žiaden problém. Takže identifikácia mutácie je veľmi dôležitá z hľadiska možno nejakej liečby alebo prognozy ochorenia. Dneska do úvahy pripadajú aj nejaké možnosti genovej terapie. Čím ďalej, tým viac ochorení sa vlastne testuje na možnosť liečby práve pomocou genovej terapie, že by sa jednoducho ten postihnutý gen nahradil zdravým génom. Takže toto je tiež možnosť. Ale taký iný aspekt mutácií je práve v tom, že v súčasnej medicíne môžeme využiť nejaké mutácie na tvorbu látok. Môžeme využiť mikroorganizmy alebo nejaké organizmy, ktoré budú producentami látok, ktoré môžeme potom využiť v terapii nejakých ochorení. Či už je to napríklad nejaký rekombinantne pripravený proteín alebo nejaké iné liečivo, alebo napríklad inzulín, ktorý sa používa, je to ľudský inzulín, ktorý produkujú mikroorganizmy biotechnologicky a vlastne ten sa využíva pri liečbe pacientov s diabetes mellitus. Takže mutácie sa dajú využiť aj pri liečbe. Určite mutácie sú nevyhnutným sprievodcom evolúcie každého druhu, a bez mutácií, bez toho, aby vznikali mutácie, by vývin
alebo vývoj, evolúcia neprebiehala tak, ako prebieha a možno ešte my by sme sa tu neboli, my by sme tu nemohli sa rozprávať o týchto zaujímavých veciach. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď a ďakujem vám veľmi pekne aj za diskusiu. Podľa mňa to bolo zaujímavé, ja osobne som sa naučila veľmi veľa. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Rada som si s vami dala moju rannú šálku kávy. A ak divákov zaujíma téma DNA alebo celkovo téma genetiky, tak môžu navštíviť webovú stránku Genetiky na kolesách, čo je www.genetikanakolesach.sk a budúci týždeň v pondelok môžu navštíviť aj DNA Day, ktorý bude online a všetky informácie o ňom nájdu aj na stránke Genetiky na kolesách. Takže ja vám ďakujem za sledovanie. Ak by ste mali nejaké otázky, určite sa Genetike na kolesách môžete aj ozvať e-mailovo a lúčim sa s vami a lúčim sa aj s pani docentkou. Ďakujem ešte raz. Príjemný zvyšok dňa prajem a ja ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia.